Dneska ide Dano skočiť z 10 metrov triple backflip. A to je pohoda, tak uvidíme. Uvidíme, jak sa zadarí. Po kúpalisku ideme na najlepšie olúkeny, také v živote uvidíte. Najlepšie! Let's go. Čo ti jebe, to čo sa tu deje? Čakaj, ty si dáš, není trávaj. Hej, nebudeme klamať. Nebudeme klamať naše fanúšikov. Skoro si padol. Toto sú drogy, toto je horšie než alkohol. Keď si to dáte raz, odpadne vám mozog. Čo to je? Je to yerba mate. Yerba mate Canarias. Canarias. Si povedal tak odborník, ty kokot. Najväčší závisláci túto dvaja na yerba matečku. Jakí závisláci? Užívateľia. Chutí to jak hlina. Troška mi daj. S trávnikom. Nechutí to vôbec jak hlina. Ty chutíš jak hlina a ty tak aj vyzeráš, ty blatový jebané. Tam je Skurvený vecko. kokot. Točíš moju komunistickú ternosku? Ja, Dano, aj Timo sme single, čiže Timo tu má frajerku, ktorá práve odchádza s iným chalanom na veckách. A pohode, máme dlhovlasy, to je aký by bol gej. Píče, to už bolo teplé asi. To bolo hrozne teplé. Žena vo videu, tak dúfam, že to bude mať views. A tu je jej frajer. Ideme dať prvý jump. Dobre, osprchoval som sa. Hnusný kokot, neberte ho na kúpaliska, on sa nesprchuje predtým, ako ide do vody. A kde máš frajerku? Nie. Ukáž čeličky. Možno, že už budeš mať. Som rád, že nebolo vidieť pod vodu, lebo mi bol vidieť celý kok. Krásne, čo ti je. Ešte tak 2 hodiny budeme skákať a potom sa otvárajú platformy a ideme na desinu. Dostan tam ty kokot. On sa šmituje kokot. Ten vyjebanec vás skoro zabil. Kokot. Už nám pičuje Pavčík, ale pohoda. Za chvíľku desina, get ready. Ideme urobiť double side flip linea. Dano, ja, Timo a Aďo to robí poprvýkrát v živote. Let's go, let's get it. Nie, dopad. Stehno ma bolí, beta ma bolí, topím sa. To je všetko. Matúš a jeho triple front. Na to, že to bola hlava, tak to dopadlo dobre. Ahojte dievčiny, dúfam, že sa máte pekne. Dúfam, že si môžeme spolu zahrať volejbal niekedy, poriadne vás to naučí. Jak nič. Easy trip, malpoka. Ideme všetci urobiť triple fully, ja som to už dal na trávniku, teraz ide Dano do piesku, lebo je pusy. A to nebolo zase také zlé, akože. Píča. Danov druhý pokus, už sa zotavil z rozjabaného triesla. Čo ti jebe? Ty si to skoro landol. Oh shit. Bližšie. Kokot, Danov prvý triple full vonku. Celé, všetky. Easy. Nice. Nice. To už to dám ruku a kokočak. Čo robíš? Karate dub. Robil som to iba na flore a len som to tak 5 krát. To je rozcvička na double. Neotváraj to! Hrozne skoro si to otvoril. Ty bomboklad. Tento dedulíno do piči. Tento zajebe niečo extrémne ti hovorí. Ale dobre, kamo, na to, že má 150 rokov, dosť dobre. Ok, Dano ide urobiť triple backflip z toho malinkého prkna. Neviem, prečo som sa rozhodol, že z 1 metra tripback. Asi si jebnem vajca, brucho, možno ksicht, pohoda. Nie, dá to. Dá to jak nič. Dá to dobre celkom. Čo ti jebe? Dojky! Tomu ver. Jak som si jebol vajca. Otvárajú už tie platformy. Najskôr otvárajú 3, 3 metre, potom 5, 7, 10. A čekujte, aká tam je rada.
7 metrov, Aďo ide na to. Get it! Jak si sadol? Aké máš pocity? Snažil som sa ísť čo najrovnejšie, ale aj tak som pleskol na riť. Výborné. A je to nechutné. Ideme na desinu. Ideme na desinu. Ja idem najskôr double layout, tak keď to bude dobre filovať, tak idem triple layout. A Dano ide. Death diving, bombový. A triple back. Uvidíme, jak to budem cítiť po tom death dive, lebo možno zomriem, ale vidíš to? Najlepší backflip na svete, počkať. To bol fakt dobrý. Scoot up. Dáš tak nič, poď. Čo sa? Rozebal sa? To nevidel. Ja, môj ko... To čo? Ľudia sú tu úplne priebali. Oni skáčujú, aký mali 10 životov. Tomu ver. Čo ti jebe, aha. A ten to mal celkom dobrý. To čo bolo, jak nožnice to znelo? Však, lebo tak to mal byť. To čo si urobil? To čo si ukázal? Jakubsku! Jakubsku! Aj. Double layout. Death dive. Chcem si pozrieť video, ak to bude na triple layout able, tak to urobím, a keď nie, tak urobím krajší double layout. Second round. Čo ti jebe? Okay. Som trocha sklamaný, lebo fakt myslel som, že poviem tripback dneska, ale akože... Ja som sa tiež dosral, ten triple layout je skryý ako kokot. Ja som tam bol hore a hovorím si, že čo ti jebe, že je to dosť času, ale zároveň to aj není dosť času. Ak to nedotočím, tak som v tejto polohe a nebudem na bruchu. Prisahám, že triple layout padne. Čo dá? Čo dá? Čo si mu spravil? Máme pokúpaní a ideme teraz na najlepšie all-you-can-eat na svete, ktoré stojí 26 € na osobu. Dano, čo hovoríš na all-you-can-eat za 26 €? Hej, choďte všetci do piča, nechceme na ten vyjebaný all-you-can-eat. Tuto je Burger King, tuto je vyjebaný Burger King, pekne sa tam napapám za max 9 €. Kurva, a oni sa all-you-can-eat, to mi môže. Najlepší all-you-can-eat, čekuj, ja already know. Kokot! Akože, že vôbec riskantné. Mohli ste sa aj fúrne. To si mi dobre, ale zóna! Už sme v reštike, zajebali sme si predjedlo zatiaľ, ľahkučke. Dana už páli toto vypražené kura. Tu sme si dali gyozu. Prinútil som ich počkať na to, kým donesia všetky jedlo, lebo si chcem... Píču, nervy mám jak kokot, neviem vyprávať na to, kým donesia všetky jedlo. Prinútil som... Chceš, máš nervy, keď si hladný a čakáš kurva na jedlo a čakáš... Nemôže zjesť svoje jedlo, lebo som mu povedal, nech počká, aký prinesú všetko, aby som si mohol urobiť Instagramovú storku a natočiť to na video. Diváci budú ďakovať. Dano, myslí na to. Čo si povedal? Ešte vás mám piču. Akože stále tu nemáme všetko jedlo, ale celkom umierame od hladu. Joj. Čo hovoríš? Je to extrémne. Tento štíplavý losos je výborný. Na toto sa teším. Aďo si tu vychudáva svoje kurácie krydielka v azijskej reštike. Prvé kolo máme za sebou. Už tam pomalinky nosia druhé kolo. Sushi, gyoza, karage. A tu sú tzv. Píčovinky. Jedna, druhá. Toto je... Nemám ani šajnu, čo? To je nejaký skala. Dobrú To je také strašne žubavé, nie? Dobrovoľne by som si to druhýkrát neobjednal. Fuj, toto sa bojím ináč. Ne, ja to neviem. Napíš. A ty už si to nemal? Bolo to lepšie ako dobre. To nejaké azijské kebaby. Bol som sa s Danom vygrcať na vecku a ideme pokračovať v jedení. Čo sa tváriš, že sa to nestalo? Aďo, že ty už nevládzeš, ty kokot? Však tu máš ešte rezeň a gyozy. Ja ti s radosťou pomôžem. Však pomôžu. Full eating bowl. Ty si dal jednu gyozu a Žilka ti navrala na celé. Ale ešte idú dezerty. To není aquapark, to je swimming pool. Ty, o čom hovoríš, ty kokot? Zvini ešte raz to obočie?
Donesli nám dezerty. Jablková gyoza, vypražaný banán, ovocie, tapioka s mliekom, ovocie, čokoládové guličky, ďalšia tapioka s mliekom, mača zmrzlina. Tu nám ďalší dezerty nosia. Zomrem. No asi sme skončili. Ideme bohužiaľ zaplatiť, alebo budeme utekať. To je tiež forma platby. Ja keby som utekal v tomto stave, tak utekám normálne fontána zomra. Kúpalisko Olikeny, ja hovorím no, Matúš, TCT and the boys. Taký nážraný, než si teraz spravili toto? Dogma family. Halo, high five. Starnutie je jediná možnosť, ako žiť dlhý život. Ty koko, ne. Ale kako? Ambasadorka, fashion blogerka a piča nikdy nezabudne.